Predstavte sa nám. Povedzte nám niečo o sebe a čomu sa venujete. Ja som Peťo. Ja sa volám Lukáš. Sme absolventi a bývalí študenti Fakulty informatiky a informačných technológií. Venujem sa mobilnému vývoju na platformy iOS, Android a Windows. Ja som databázový špecialista a AI konzultant. Takže po technickej stránke máte zaujímavý background. Povedzte niečo o projekte. Projekt sa volá Smart Reading. Prinášame nový spôsob interakcie a kolaborácie medzi čitateľmi. Podobne ako Google zaindexoval všetky stránky na internete, my zaindexujeme všetky tlačené médiá. Inými slovami, cez našu aplikáciu budete vedieť pridať komentár, vypočuť si článok, pridať like či recenziu ku každej stránke textu, ktorú budete držať v rukách. Ako vidíte budúcnosť projektu? Pozrime sa na to z pohľadu študenta. Každý z nás bol študent. Predstavte si, že máte pred sebou takéto hrubé skriptá, aké máte možnosti. Teraz sa viete spojiť priamo s ľuďmi, ktorí riešia rovnaký problém. Viete pridať otázku priamo k príkladu, viete dostať radu alebo vypočuť si celé skriptá počas dňa. Možno si kladete otázku, kto nám bude pridávať komentáre, odpovede alebo kto nadabuje veľké skriptá. Jednoducho sme skriptá zaindexovali, a tak všetci, čo to čítali pred vami a použili aplikáciu, dostanú notifikáciu alebo si pozriete staršie odpovede. Čo sa týka zvukovej stopy, tak keď každý z ročníka prečíta jednu stránku, tak všetci budete mať na spôsob kolaborácie prečítanú do 2 minút. Chceli by ste niečo dodať na záver? Prinášame printové médiá do 21. storočia.